Bady mu prajem hlavne, aby sa tomuto krásnemu projektu ďalej darilo, aby čím viac ľudí o ňom vedelo. Milí Bady, ja by som vám popriala hlavne tých 1000 dobrovoľníkov, aby každé dieťa malo svojho Badyho. Aby mohli deti z detských domovov vyrastať v krásnom, rešpektujúcom vzťahu a v priateľstve s niekým. Všetkým nám prajem veľa síl a energie pokračovať v dávaní času samým sebe a druhým a zmeníme tak svet lepšiemu. Musím končiť, čaute, mám vás rád.